Keď vstúpil Jack do baru West End, Allen Ginsberg ho hneď predstavil Nealovi. Spolu s Halom boli zvedaví, ako si budú Jack a Neal rozumieť. Neal a ja sme sedeli za stolom s Allenom Ginsbergom, Alanom Temkom a Edom Whiteom, keď dovnútra vkročil Jack. Allen bol celý nervózny, pretože sa už nemohol dočkať, až sa Jack s Nealom zoznámia. Ale Jack ostával stranou a potichu, len všetko pozoroval a počúval, čo sa okolo neho deje. Do ničoho nezasahoval. Namiesto počiatočnej otvorenosti a vnímavosti jedného voči druhému sa medzi nimi v ten večer rozvinul nezáujem, ktorý sa striedal so žiarlivosťou. Na samom začiatku vzťahu Jacka a Neala sa obaja navzájom vnímali ako sokovia, ktorí sa budú deliť o tie najkrajšie ženy v okolí. Neal začal na Jacka automaticky hrozne žiarliť, na jeho mužskú silu a krásu, a rovnako reagoval aj Jack na Neala. Neala na Jackovi, ktorý sa zapojil do rozhovoru, stále niečo priťahovalo. Pokiaľ to mohla Lou a Ann posúdiť, tak Jack zažíval rovnakú zmes pocitov náklonnosti a odporu voči Nealovi. Ako sme už naznačili na konci predošlej kapitoly, samotný Hal Chase, človek, ktorý pred ostatnými Neala pred jeho príchodom vybásnil, bol nepríjemne zaskočený jeho chovaním. Zdalo sa mu, že sa až priveľmi predvádzal, čo naozaj nemusel. Snáď to bolo spôsobené príliš veľkým očakávaním, príliš veľkým publikom a snáď aj príliš veľkým mestom, akým je New York. Zatiaľ, čo sa ľudia v New Yorku zoznamovali s Nealom Cassadym, Burroughs si odpikával trest v podobe života so svojou rodinou v St. Louis. Keď sa ale od Allena dozvedel, že je Joan hospitalizovaná v psychiatrickej liečebni, ihneď sa do New Yorku vrátil, aby ju odtiaľ dostal. V októbri roku 1946 sa nasťahovali do izby v hoteli na Times Square a žili takmer prázdninovým životom. Navštevovali múzea a galérie. Zatiaľ, čo sa Joan snažila zotavovať z benzedrinovej psychózy, jej dcéra Julia bola aj u jej rodičov. Počas tohto krátkeho obdobia spolu počali aj jediného syna Williama Burroughsa III. Ešte počas pobytu v St. Louis sa Burroughs stretol s chlapíkom menom Kels Elvins. Bol to jeho dobrý kámoš z detstva a puberty, s ktorým kedysi v roku 1938 na Harvarde napísal text Osviečili za noci. Tento text Burroughs potom o mnoho rokov neskôr použil v knihe Nová Express. Elvins teraz v roku 1946 zdedil nedaleko hranice s Mexikom v južnom Texase 100 akrov bavlníkovej plantáže a 10 akrov citrusového hája a navrhol Billovi, či by nechcel žiť tam a pomôcť mu v podnikaní. Keď tento návrh Burroughs doma predniesol, rodina bola tak nadšená, že mu kúpili 50 akrov bavlníkových polí v údolí Rio Grande. Hneď na to odišli Bill a Kels do mesta Pharr v Texase, kde si prenajali dom. Mali sme nejaké pozemky a chvíľu sme pestovali bavlnu. Išlo to celkom dobre. Nebola s tým žiadna práca a mňa ani Kelsa to vôbec nezaujímalo. Ani trochu. Tú pôdu sme proste dostali a celkom to vynášalo. Každý deň sa chodili na plantáže pozerať, ako im rastie bavlna. Na prácu si najímali mexických robotníkov bez pracovného povolenia. Občas navštevovali vychýrený bar Joe's Place na rohu ulic Ocampo a Allende v meste Reynosa na mexickej strane. Bol to bar na úrovni s dobrou hudbou, tanečnicami a predstaveniami, kde sa však dalo zohnať všetko. Od žien a chlapov na predaj cez falošné doklady, drogy až po zbrane. Presne o 5:00 popoludní sa potom na terase domu servírovalo pitie.
Za krátky čas sa Bill objavil v New Yorku a navrhol Joan, či by sa nechcela presťahovať k ním do Texasu. Joan súhlasila. V tom čase Burroughs sníval o tichom dedinskom živote, kde by mali kľud, kde by sa Kel staral o bavlnu a on by pestoval marihuanu a predával ju. Po návrate do Texasu sa Bill s Joan a jej dcérou Juliou presťahovali do New Waverly. Kel a Elvin sa nechali, aby sa staral o bavlníkové plantáže, zatiaľ čo chcel Burroughs rozbehnúť ďalšie podnikanie. Well, I woke up this morning, looked outdoors. I can tell my milk cow, I can tell by the way she lows. If you see my milk cow, please drive her on home. 'Cause I ain't had no milk and butter, since my cow's been gone. Nedaleko New Waverly, asi 40 míl severne od Houstonu, našli ideálne miesto s rozlohou 97 akrov na konci drevárskej cesty. Bola tam malá chata bez tečúcej vody a elektriny a niekoľko rozpadávajúcich sa stodôl a kôní, obklopených húštinou divoko rastúcich kríkov. Pri dome Bill postavil 700 galónovú nádrž na zber drahocenej dažďovej vody, ktorá stekala zo strechy z vlnitého plechu. Pozemok sa zvažoval k bažinatému rameni rieky, plného zakrpatených subtropických stromov a obklopený bažinami, v ktorých sa dobre darilo kliešťom, piesočným blchám, pásovcom a škorpiónom. Listy z tej doby, ktoré Burroughs písal Allenovi Ginsbergovi do New Yorku, sú plné výpočtov a podnikateľských plánov. V jednom z nich Burroughs píše: Naša prvá úroda dozrie asi tak o týždeň. Hrach, na ňom by sme mohli zarobiť okolo $5,000. Šalát a mrkva už dozrievajú. Do Vianoc by som mohol byť v balíku. Amarillo, San Antone, any old place, I just call it my home. I gotta go. I got Texas in my soul. Dallas, Fort Worth, San Angelo, Houston, Austin, or El Paso, I gotta go. I got Texas in my soul. It's there I know my place is. You see only smiling faces, and so, partner, the rest of the world's not worth a pound of good old Texas dirt. I gotta go. I got Texas in my soul. Podľa Jamesa Kraloholza, spisovateľa, redaktora, bibliografa a literárneho vykonávateľa pozostalosti Williama Burroughsa, bolo v tomto období pre Billa dôležité našetriť si toľko peňazí, aby nemusel byť finančne závislý na rodine. Teda hlavne čo sa týkalo výdajov spojených s prípadnými ďalšími zatknutiami ohľadom drog a prípadných kaucií. Vzhľadom na to, že bola Joan tehotná, bolo rozumné, aby s nimi ešte niekto žil a pomáhal im. Tedy sa ozval Herbert Hank, ktorého opäť pustili z väzenia. Poslali mu peniaze na cestu a na začiatku roku 1947 sa tam objavil. Jeho úloha bola jasná. Pravidelne navštevoval Houston, kde kupoval semená marihuany a snažil sa získať kontakty na benzendrinové inhalátory pre Joan. Okrem toho vykonával rôzne práce na farme. Stával ploty, nosil vodu a vyrábal zástenu proti slnku nad verandou. Malú marihuanovú plantáž si potom zasadili nedaleko od domu. Nechali ju obrásť veľkým množstvom rajčín, aby ju dobre skryli pred prípadnou návštevou. Úlohou Billa bolo každý deň sa hodiť do gala a navštíviť mesto, aby vyzdvihol poštu a noviny. Farmársky texaský život tak blízko Mexika, ako sám Burroughs píše, nebol nejak zvlášť namáhavý. Okrem pravidelných návštev mesta kontroloval úrodu, strieľal na terč zo športovej pištole ráže 22, kvôli čomu si susedia mysleli, že v dome žijú gangstri. Zvyšok času posedávali v svetle petrolejových lám spolu s Joan, s Hankom a s malou štvoročnou Juliou na verande. Bill pritom opekal stejky, zatiaľ čo Herbert Hank po večeri krútil kľukov starého gramofónu a púšťal staré viedenské valčíky, ktoré mal Bill tak rád.
Dr. Benway, ship's doctor, drunkenly added 2 inches to a 4-inch incision with one stroke of his scalpel. Perhaps the appendix is already out, doctor, the nurse said, and peering dubiously over his shoulder. I saw a little scar. The appendix already out. I'm taking the appendix out. What do you think I'm doing here? Perhaps the appendix is on the left side, doctor. That happens sometimes, you know. Stop breathing down my neck. I'm coming to that. Don't you think I know where an appendix is? I studied appendectomy in 1904 at Harvard. He lifts the abdominal wall and searches along the incision, dropping ashes from his cigarette. Get me a new scalpel. This one's got no edge to it. Sing it, brother Jim Rockwell. Now my father was a deacon in a hard church way down south where I was born. People used to come to him for miles around to hear the holy word go on. Well, the sister grabbed the deacon round the neck and said, won't you sing me this song? Well, the deacon told the sister that he didn't have time. Felt religion coming on. Just then somebody got up, turned the lights all out. Should have heard that sister shout. Shouted, brother, if you want to spread joy, pray for the lights to stay out. She called a deacon for to kneel and pray. Should have seen the sister shout. She pulled up both shoes, she pulled up both socks. She got low down on the Eagle Rock. Shouted, brother, if you want to spread joy, pray for the lights to go out. William, take your measures. It's okay? What? How many steps are you? How many shapes? The steps. Brother's been drinking too much beer. Yards. Fair enough. If you want to get prepared for the day, get out to what he's about to say. Take 2 steps forward, 2 steps back, and get down. Lord, ball of Jack shouted, brother, if you want to spread joy, pray for the lights to go out. Pray for the lights to go out. That's it. That's it, I reckon. Yeah, but sitting. Yeah, let's see. There's one. Very good. Dead center. That's dead center.